Ahoj, vítam vás u nového videa. Práve sme cestovali do Mikulova, boli sme tam veľmi spokojní. Cesta trvala 3 hodiny, ale to nevadí, užili sme si to. Trošku popršalo, ale to nevadí, bolo potom krásne. Pohodlne sa posaďte a poďme si toto video užiť a omlúvam sa za môj hlas, je trošičku zachripnutý. Keď už sme prišli do apartmánu alebo do bytu, tak potom sme vyrazili do mesta a mesto bolo fakt, že luxus. Potom sme sa rozhodli, že pôjdeme na výhľadkovú väžu a natočila som mesto z výšky. Trošičku som sa potila, bála som sa, ale stálo to fakt, že za to. A potom sme sa rozhodli, že pôjdeme okolo zámku a okolo záhradky pozrieť a stálo to za to. Chválim si to. Je to jednotka s hviezdičkou. Páčilo sa mi tam všetko. Ešte niečo natočila z výšky. Potom sme išli pozrieť na Dravce, show bola pekná, ale tu som nenatočila, pretože som si to chcela užiť. Stálo to za to, jednotka s hviezdičkou, ako vždycky. Po tej show sme išli do Lednice, cesta trvala 15 minút a dúfam, že sa to aj vám páči, pretože mne sa to veľmi páči. Ak ste tam boli, alebo ak ste tam neboli, tak vám to doporučujem navštíviť. Potom tu už budú fotky, budú tu zvieratka, hady, pavučiky, jedlo, jaskyňa a dobrú nocku. A ďakujem za toto pozretie videa.
malej pauze som ešte urobila pár záberov. Sú to fotky a sochy z piesku. Boli to zlaté ruky, kto to urobil. Fakt, že veľká poklona. Potom je tu kaviareň, bolo tam príjemne, ale jedlo som nejedla, pretože nebol hlad. Jedol to priateľ. Potom je tu záhrada a zvyšok fotiek.